banovala by, keby nemusela. Keby ťa šuhajko nerada videla. Ach, keby ťa šuhajko... Pre Boha! Nazdar, Lenka! Stanko! Joj, ale aká odvážlivosť toho teba ukázať sa sem. Však by to tu môj otec našiel. Ja nestrachuj za holubička. Tvoj otec není doma, videl som ho v meste. Jaj, ozaj, pamätám. Však spomínam, že rozprával, že musí tých svojich dlžníkov ponavštevovať. Jaj, ale aké utešené kvietky. Príjmi ku dňu tvojich krásnych narodení. Svieť mi naďalej na ceste žitia môjho. Ty hviezda moja jasná, úprimná, že by som si mohol úkol svoj statne konajúc zaslúžiť teba. Jaj, utešené slova, Stanko môj. No. Splnenie tvojich túžob je aj mojim želaním. No ale obávam sa, že nie na to nádej. Ale prečo? Pamätaj na slova nášho pevca. Nie, neutichne lásky sila tajomným sveta nádeja. Nie, čo by sa zem v priepas skryla, nezvráti svet ľúbosti nám. Nie, nič mi zloba neškodí, a teba, drahá, teba má. Jaj, utešené slova, ale bude to veľmi ťažký boj môjho otca prehovoriť. Raz aj tento boj musí prestať. Ja musím istoty dvojsť, že budeš mojou. No ale ty ho neznáš. A neboj sa, mamička budú nám dobrou prímluvnicou. Určite i otec dá sa obmekčiť. No ale vravím ti, nepoznáš ho. On nepozná nič iné ako peniaze, bohatstvo, nič iné pre ne má cenu. No, nech je ako chce. Dnešný slávnostný deň tvojich narodenín urobím pamätným a požiadam o tvoju ruku. Počuť kroky, isto sa otec blíži. Chod, Stanko môj, chod, nech ťa to otec nenájde. Chod, prosím ťa. Buď veselá, holubička, neboj sa. Pá! Jaj, pápa, Ostatko, choď, utekaj! Elenka moja, a sama si tu? Zazdalo sa mi, že s kým si rozprávaš? No, Stanko tu bol pod oblokom. A priniesol mi kvietky. Kvietky? No, blahoželať mi bol, narodení nám. Kvietky, kvietky. Vesný dietky. Posolkyne lásky. Pekné od neho, že nezabudol na tento vzácny deň. Jaj, je to švárny a driečný šuhaj. Rada by som ťa videla zaopatrenú pri ňom, Lenka. Jaj, mamička moja. A ja verím, že iba s ním by som bola šťastná. No ale čo ten otec, otec! Ale nezúfaj, dieťa moje, no čo sa vlečie, neutečie. No otec, ten sa časom poddá. No, ale dnes budeme mať horúci deň, mamička moja. A prečo? No, lebo ma chce Stanko s pomocou vašej prímluvy o ruku požiadať. Oh, dneska? Áno, dnes, že už neistotu mi dlhšie nevydrží a že ak nebudem jeho, tak odíde za šire more. Ale nezúfaj, dieťa moje, no čo sa vlečie, neutečie. A otec sa časom podá, neboj sa. Aj, no. A Stanko, veď Stanko má pravdu. Tak to tu už ďalej jednoducho nemôže ísť. Už len pred ten zlý svet, čo všetko pozoruje. A ľahko by ťa vzal v reč. Ale ten otec... Neboj sa, veď ti vravím, že on sa podá. Ja urobím všetko, pripravím otca, len aby bolo dobre. Lebo škoda by bolo takejto láske nechať uniknúť. Jaj, ty si moja najlepšia, najzlatšia mamička. Niklas! Otec sa blíži. Niklas! Ježiš, a je nervózny, dačo sa mu nevydarilo, poznám to po hlase. Jaj, Búrka sa blíži. Neboj sa, dieťa moje, keď je najviac blesku, je najmenej tresku. Búrka prehrmí, no a obloha sa vyjasní. Tak kľud. Počkaj, ty starý hriešnik. Už teraz viem, že si aj ty s nimi.
V tajnom spojení a zahrávaš sa len na podplatenú stráž. Ja už viem, že ste všetci v jednom vreci. Prepadený svet skazuje. Človeka, aby aj šlak trafiť z toho mohol. A vy dve. A tu. A tak potichu. To nebýva zvykom. Určite ste ma ešte nečakali. A preto ste aj predĺžili návštevu vášho vzácného hostia. Ale prosím ťa, čo furt máš? Čo furt má? To, že by som si nedovolil poza chrbát píšťalky krútiť z tormených do takého poriadku. Tresky plesky, a čo si ty sršňa zhodol, že si taký rozkokošený? Ja tebe dám sršňa. Tebe aj slečne cére, aj tomu starému psovi. Ja viem, už ste všetci v jednom vreci. Počkajte, doskáčete. Čo? Čo furt máš, prosím ťa? Veď hovor zrozumiteľnejšie, ja ti nerozumiem. Nerozumiem? Nie. Ale už by si mohla, lebo už si dosť na starom rozume. Ale hádam, tuto ľada slečná dcéra porozumie, keď sa jej spýtam, čo tu chcel ten pondiatý atramentár. Ale otecko! Už? Či som ti nepovedal, že sa nemáš s ním stýkať? Ale chráň sa, že ho tu ešte raz nájdem. To vám takú lekciu nadiktujem, že ju do smrti nezabudnete. Čo, mamička moja, ja som nešťastná. Neboj sa, dieťa moje, nezúfaj, veď otec sa časom ozaj podá. Hej, podá, ale až potom, keď jej ten vyhľadovený atramentár prestane hlavu mútiť. Ona, ak žil, jeho ženou nebude. A čo sa má čo do domu vláčiť? Čo tu mal aj dneska na robote? No, víš čo? Ani ma nehnevaj, daj tomu už dieťaťu pokoj. Veď ja som celý deň bola doma. Ani som sa nehla. A veru, nikoho som nevidela. Ani u mného? Ani. To mi hádam, chceš povedať, že tu nebol? Ja som ho nevidela. No to musíš povedať, že si ho nevidela. Ani som ho nevidela. Veď som ho ja videla, ako cez záhradnú bránu vychádzal. Stokrát ti hovorím, že som ho nevidela. Juj, veď ale počkaj. Veď ja ti ukážem, že kto má pravdu. Počkaj. Ignác! Poníženie veľdujem, že som už tu. Poď, Ignác, a povedz, koho si cez záhradnú bránu púšťal? Ja? Ja cez záhradnú bránu? No, pravda, že hovor, nevykrúcaj sa pravdu. To nemôžem. To veru nemôžem. A čo hádam, nemôžeš pravdu povedať? Ja ste ťa podplatili, čo? To veru nie, ale pravda vraj aj tak vyšla z módy. Bravo, Ignác, bravo. Ja tebe dám módy, ty. Počkajte, ja sa škrtím. Ja som taký šteklivý na tom krku. Ja ťa vyštetím. Pustite ho. A nepustím kujóna, kým pravdu nepovie. Ja mi to tam ešte ani testament nenapísal. No počkaj, veď ja ti ho napíšem. Spartulo po chrbte, ak pravdu nepovieš. Už poviem. No, a koho si púšťal cez záhradnú bránu? Ja veru... Už ho mám. Už nevie kam z konopy. Hovor! Čo mi to len dalo roboty? Za mladý som tak nosiť dlane natiahol ako dnes na starosti. Čo to trepeš? Ja nie ho mám dostať. Veď ja... Len tak som ďalej. Veď ale z tohto ja, čo ty vravíš, nič neviem. Nie a nie ho vonka zo záhrady dostať. A koho si nemohol zo
záhrady dostať. Veď predsa toho susedového capa, čo nás chcel ruše zožrať. No vidíte, otecko. Vidíš, vidíš, akého ty blázna zo seba robíš. Môžeš sa hambiť. Stormený do takého poriadku. A veď vy by ste človeka nie len o oči pripravili, ale ešte aj o rozum. Júja, ty necigáň. A povedz, koho si zo záhrady púšťal, lebo som ja na vlastné oči videl, že tady učiteľ umný vychádzal. Ale naozaj? Veď, ak by to bol aj on, pán Boh s nami a zle preč. Vcapa prečarovaný. Ty netrp v prostosti a ber sa mi z očú, kým ma zlosť nepremôže, lebo ťa na môj veru aj s tým capom náraže nabitnem. Ďalej, aby som bol tvrdá bešenka. Otecko? Otecko, ešte sa hneváte? Hnevám. Hnevať sa nebudem, ak mi sľúbiš, že u neho tak necháš a pôjdeš za Levického. To nikdy neurobím. Môžete žiadať od mňa, čo len chcete. Sľúbim vám, čo len chcete, ale toto vám nesplním. A prečo? Pretože Stanka z celého môjho srdca milujem. A jedine s ním môžem byť šťastná. A prekazíte pevný súd našej lásky, zničíte moje šťastie, môj život. Ach, dňom, nocou za ním bdieť budem. Ale potom zbytočne celý svoj majetok dáte, všetko zlato, striebro, majetok, aby ste si svoje jediné dieťa zachránili. Už bude neskoro. Nešťastné dieťa padne obeť chladnej smrti a posledným vzdychom bude pozdrav milovanému Stankovi. S Bohom, buď cokoliv, môj Lený. Vraj, budeme nájsť spojení! Dúža, moje dieťa! Vieš, čo si ty, obyčajný okrutník a tyran? Vieš? A čo sa vy dve i obe na hlavu postavíte? Z tej múky chleba jesť nebudete. Ó, ty ste vy všetci v jednom vreci, mňa do neho nedostanete. Jej, ten linonár, ak žil je u nás, zaťom nebude. Ale ako ja toto prekazím? A už to mám. Ignác! Ignác! A kde si ty ohrebol? Ignác! Prosím. S týmto dopisom pôjdeš za učiteľom umným. Už je tomu dosť času, čo som mu tých 1000 korún požičal, treba ich vrátiť a ja nebudem čakať už viacej ani hodinu. Rozumieš? Rozumiem, ale i nerozumiem. Čomu nerozumieš? To prečo by nám pán učiteľ umný mal dosť platiť? Veď on, keď si slešnú Jelenku za ženu zoberie, ešte my mu budeme doplácať. Ja tebe doplatím, aj vyplatím, len nechoď tam, kde ťa posielam a nerob, čo ti kážem. A už ide. A cestou sa zastav u kupca Funtíka a u šustra Kopítka a spýtaj sa ich, že či dostali listy odo mňa. To vykonám, ale s tým pánom učiteľom neviem, čo budem robiť. Veď ten sa naposledy nahneval. Slečnú Jelenku tak nechá. Veselý hambuz je a mne. Nezostane z koláča diera. Veď ale ešte si tu berzakým ti pekne vravím. Dobre, dobre, už ide. Ja ťa pohnem, ak chceš. Ty človek, aby aj košku zodral, bodaj ho, aby ho... A či naozaj to mám tomu učiteľovi odovzdať? Ešte si tu a ťaša tvojho stormený do takého poriadku.
No nič, hodník je starý, ale zlosť mu nesmie ukázať, lebo on jediný pozná všetky moje fígle z mladosti. Júja, keby ich tak moje žene povedal, jú, to by bol hneď súdny deň na strepe. No. Čo ty tu toľko ministruješ? Tam si chod dieťa tíšiť, chuť a plačenie sa nepovinie. A keď plače, nech plače. Pláč je dievčaťu na krásu. Chúďa moje nevoľné. Chúďa nevoľné. Ba, decko sebevoľné, neposlušné. Ale to musí všetkému ty vina. Čo ja? Ale ja som chcel, aby dievča doma vyrastalo pod mojím dozorom. Ale ty si chcela s nej mať slečnú dámu. Už si ju dala do kadejakých ústavov, kde ju naučili všetkým pletkám, len poriadnemu, čo treba nie. Ale prosím ťa, netáraj. Veď Elinka je tak dobre vychovaná dievča, že je žiadnu niecnosť nemožno vytknúť. A Mari, neposlušnosť je cnosť. Ale prosím ťa, veď Elinka ináč nemôže. Celým srdcom miluje umného a on je s láskou, lásku celej duše spláca. No. Lári, fári, za ktoré žiť nedá nič. Ale umný, veď to je jeden švárny, driečný, poslušný, dobrý chlapec, ktorému by sme s radosťou našu Elenku mali dať. No, to je tvoj pohľad. Ale môj je iný, čože vy, ženy, vám sa na mužoch páči tak pekná tvár, vlasy, zastrihané fúzy, sladké rečičky, pekný kabát, no ale z toho nevyžiješ. Ale veď prosím ťa, šaty robia človeka. My, mužovia, sa na veci dívame praktickejšie. Tak ja napríklad dám dievku tomu, kto aj volá, čo má, aby decko nemuselo pri ňom hladovať. Už veď, ale ani ja to nechcem. No ale pri umnom to riešiť nemusíme, veď má svoj chlieb. Dnes, zajtra sa stane nad učiteľom, no a pri troche šťastia môže byť aj škôldozorcom. Hej, keby to od teba záležalo, keby si hodnosti pridelovala, tak aj zajtra z neho generála spraví. No a čo by nie? Veď aj to by mu pristalo. Ale už sa ľady topia, musím opatrne na ňo. 200 a 300 a 500. A ja som vedela, že nie si taký zlý, akým sa ty robíš. A že nebudeš taký ukrutný dať to naše dievča. 540, tak je. A už pýta káva. Tak 540, už je. Ešte ruka do kávy, musím opatrne ďalej na neho. Maťko. Maťko, a vieš ty, že dnes má naša Elenka 20 rokov. Nože? No a čo treba dievčaťu v tomto veku? No vydať sa. Ja, nech sa vydá. No konečne je to rozumná reč. Videla som, že zvíťazím. Som ja dobre videla, že nie si ty taký zlý, akým sa ozaj robíš stále. Ale idem tu ja zvestovať mladým. Budeš je to radosti. Akej radosti? No veď bravím, idem im zvestovať, že konečne súhlasíš. A poviem to aj Elenke. A čo jej chceš povedať? No čo, že za pol hodinu bude snúbenicou pána umného. Hej, ale pokým som ja jej otcom, tak toto sa nestane. Ale veď si teraz povedal, že sa môže vydať. A však nech sa vydá. Ale nie za umného, lež za Levického. To je vydaj. No vieš čo, ja neviem, či si ty robíš so mňa blázna, alebo ti preskočilo. Nie. Hovorím s jasným rozumom, že umný, ak žil mojím zaťom, nebude. No vieš čo, a mojím Levický nebude. Ale, Mari. Levický nikdy. A či ak žil, a umný, nikdy. Ajme, ale počkaj. Veď uvidíme.
kto zvíťazí. Hej, hoci seri, všetci v jednom vreci. Ja vás naučím počúvať. Hej, uvidíme, kto je v chalupe pánom. Joj, bože môj, toľkého nešťastia, joj. Tak čo je? Joj, zle je. Čo je zle? Duš, je zle a keď je raz zle, tá je raz zle. Čo je zle, veď hovor. Povedal by som, ale bojím sa, že nás tu obi dvoch šlach trafí. Ne. Povieš alebo nepovieš? Už poviem. No, hovor. Pán Umný už odišiel. Kam odišiel? Do Ameriky. Do Ameriky? Do Ameriky. A moje peniaze tam za morom. Za ďalekým, širokým morom. Neuvedal, toto ja neprežijem. No veď, či som vám nepovedal, že nás to obidvoch aj šlach trafí. Ja. Najlepšie by bolo žilou pustiť. Čo? Ale čože ja? Veď ja mám len takýto, aha, malý žabý klášik. A čo s týmto? Veď ja tak neviem, ako sa s tým robí. Či sa to človeku tuto pod bradu pchá? Alebo túto niekde do pety, alebo... Ja, tu počúvaj! Čo tu stojíš? A čo nekápeš za ním? Nech mi vráti peniaze, persa! Išiel by som, ale čižma ma omína. Čo sa tu deje? Čo je? To ušiel aj s mojimi peniazmi za ním! Kto? Kam? Ten váš slavný zlatý, mladý zači, zlatý zači, skazuzal. Ten hladovlk, ten linonár. Ušiel a kam? Do Ameriky! Za široké more. Mamečka moja, ja tešiš, Elenka. Uviem. Dieťa moje, oži mi. A Ignác, vodu ty! Vodu! Dieťa moje, vodu. Moje dieťa umiera! Vodu! Aha, moje peniaze! Oži mi, preboha ťa prosím, Ignác! Čo sa robí? Bol to len sen? Áno. A kde je ten môj Stanko? Stanko, ten je ten... Utrysaj to, dieťa moje, neboj. Bol to len sen. Ja to zblázním. Netráp sa, neplač. Kde je môj Stanko? Stanko, ten, daj mi to. Ten šiel tam, vieš, tam... Ten ide práve k nám, tam je. Stanko? Kto pán Umný? Áno. On je to, tam je dole, veď v záhrade pod lipami. Je to pán Umný? Áno. Ja sa zblázim, áno, je to on, môj Stanko. Mamička moja, poďme za ním. Ide moja dvera. Eky, nechadí tam. Ideme my. Poď, dieťa moje, čerstvý vzduch ti dobre spraví, aj ťa usúším. Poď. Žiara jeho oči, vracia mi nádej do života. Jaj, poď, Stanko môj. Toto mi je samému čudné. Ako sa ten mohol z Ameriky vrátiť? Čerda by to vzal. Tu dačo není s kostolným poriadkom. Aj. Tu dačo není fakt s tým kostolným poriadkom. Veď to musí byť asi jeho duch, alebo čo? Lebo to sa mi volá ako nezdá. Veď on cestou do tej Ameriky mohol na mori zahynúť. A poniaľ slečne Elenke slúbil, že si ju za ženu pojme a odišiel bez rozlúčenia. Toto musí isto len jeho duch tu mátať. Som ja síce vyslúžilý vojak,
Aha, nebojím sa hoci čoho, ale pred duchmi mám ohromný strach. Nemáme tu ani kúsok kriedy v tomto dome. Jedeme. Kto si klofe? No, nič. Guráš, Nácko, guráš. Volno! Dobrý deň. Tu nikoho? Prečo som počul voľno? On rozpráva a ničo by bolo zaživý. Musím sa ja istoty dopátrať. Tak toto ďalej ísť nemôže. No, musím sa ja presvedčiť, či on je naozaj živý. Či to naozaj nie je len jeho duch. Ignác! Čo ti je? Ja sám neviem. Ignác! On je fakt asi živý. A čo blázdieš? Veď ja som si myslel, že pán učiteľ idú do tej Ameriky a morí zahynul. A toto je len duch pána učiteľa. Ignác! To je celá komédia, som to ja, živý a zdravý. Jaj, dosť čo si všade roztrúbil, že som odišiel do Ameriky. Teraz ešte rozkrič, že som sa utopil na mori a môj duch tu máta. No Bože, chráň, veď ale vidím, že ste to vy a no. Nažive. Jo, ja mám z toho neslýchanú radosť. Áno. Lebo naša slečinka, tá by sa aj pominula. Ozaj? A starý pán čo hovorili? Ten? O, aj ten bol celý zmetený. Pološialený. Ale nie je to, že ste vyzdúbkali, ale že ste odišli s jeho peniazmi. Jaj, tak o tie sa práve nemusí bať, tuto mu ich nesiem. No, i ten bude určite rád, ten má slečnu. Hneď prislúbi. No, to si nemyslím. No, ja prečo? Ja zase myslím, že teraz by bola príhodná chvíľa peniaze oddať. Len by sa musel pán učiteľ podľa mojej rady spravovať. A možno to? No, veru, možno. Starý Ignác je veľký figliar. A keď ma posluchnete, tak ako sa Ignácom volám, ešte dnes bude slečna vašou odadnicou. Nuž teda, Ignác, pomáhaj. Dobre teda. Ešte dnes bude ruka v rukavici. Ale. Numero ans. Starý pán nesmie vedieť, že ste doma. Numero 2. On musí byť stále v tom presvedčení, že ste odišli do tej Ameriky. Numero 3. Vy musíte byť niekde tu na blízku, na porúci, aby ste v príhodnej chvíli mohli peniaze oddať. A on potom od samej radosti, že prišiel k strateným peniazom, určite dá bezpečné zvolenie. Áno. Ignác môže mať pravdu. Sprobujeme to. Nuž dobre, Ignác, teda dám sa na tvoju radu. Tak ja idem tuto dať do záhrady, tam sa schovám a vyčkám na príhodnú chvíľu. No ja nie, nie, to je ďaleko, to je ďaleko. No a kde teda? No, tu v izbe to musí byť, niekde na blízku. No ale kde tu? Kde sa tu dá? Aha. To bude najlepšie počkať príhodnú chvíľu. Pod stôl? A to bude najlepšie. Ignác, ale to sa nepatrí, aby som ja pod stôl liezol a to ešte v cudzom dome. Dobre teda, nedbám. Keď vám je slušnosť milšia ako oddanica. Tak to som rád. No, chytro. Už je tu. Už teda, premýhľajte sa. Bar zahynu. A nezabúdajte, že ste v tej Amerike. No, voľno. No len, poďte, pán Puntík. Jaj, pán Suse, čože ma tak silno držíte? Až daj si nemyslíte, že ja vám do tej Ameriky ufujazím. To je len taký môj zlozvyk. Nože, Ignác, podaj stoličku. To sa zišli dvaja kocúry. Jeden na myši a druhý na potkanov. A
ďakujem. Čože sa zastalo? Trošku som si mimo sadu. Edvi, povedz si, čo sa stalo s tým našim učiteľom, že do tej Ameriky ufuja. No aj s mojimi peniazmi, juj, čo som tak krvopotne nahral mozolím. Dobre ti tak, zgrhostali. Tak ti treba. Veru, že je mi do zbláznenia, keď si na toho prekliatého abecedára spomeniem. To začína byť zaujímavé. Jaj, to je mrzutá vec, ktorú vám na skutku nezávidím. Tak. Ale zo srdca dopraj. Ale aký je, že to učiteľ? Čože ten môže deti poriadne v škole naučiť, keď sám šudí hladovlk jeden? Veru, je to mrzuté. Ale ne sa mi upokojte. Ale to mi je pokynom, aby som... Dobre, Marikovi. Inkasoval všetky moje pohľadávky od mojich veriteľov. No, takže. Tak, ako hovoríte, však ja som prišiel svoj dlh vyrovnať. To je pekne. To je veľmi pekne od vás. Ja som vedel, že vy ste slušný a poriadny človek. Už tuto je teda váš dlžobný úpis na 200 korún tomu ako dobrému priateľovi úrok za 2 roky iba 8 od 100 vám rátam, to je 16 spolu 232. No, či je tak? No. Tak je, ako hovoríte. No. Ale vy mne dlžíte 300 korún. No a to ručné úroky a tiež iba 8 do 100 vám budem rátať ako dobrému priateľovi. To je 27 korún. Takže spolu 327 korún. Takže mi doplatíte 95 korún a sme vyrovnaní. Vy mne? No, nie, vy mne. No, ale tomuto nerozumiem. Buď ma chcete o rozum pripraviť, alebo ešte aj o moje peniaze. Ho, nedaj Bože. Ani jedno, ani druhé. Už len chcem dať všetko na poriadok. Ako sám píšete. Ale za čo, že ja vám tieto peniaze dlhujem? Ja, či sa nepamätáte? Aj na naše mladé časy. Vtedy sme si ešte nepoklonkovali ako teraz. Pán opatrný, pán Funtík, ale ako dobrí priatelia sme si týkali. Aj každú chvíľu sme sa častovali zdravicami. A dobre bolo. Zabávali sme sa, pili sme, jedli sme, tancovali, milovali. No a na kapsu toho? To, čo vnímam. A mne sa vtedy dobre darilo. No, a ty, moja kapsa, trpela. Ale staré hriechy, zabudnuté dlhy, ktoré s časom stratili svoju platnosť. A to mal, ten platil. Ale ten kto? Ten som bol stále ja. Aj vtedy zmenky neboli. A dlžobný úpisom bola statočnosť. Už. Ale ja som si už vtedy... všetky svoje vaše dlhy zapisoval do tohto karizvôčka. Pozrite sa, aha. Tuto mám všetky dlhy popísané a vašim vlastnoručným podpisom podpísané. No a pri každom dlhu mám napísanú poznámku, na čo ste si peniažky požičali. Aha, tuto. Požička dlh Filoména Habarkov. Ticho, preboha, čušte. Nie, že vás žena počuje. Ona si totiž myslí, že ona je mojou prvou a jedinou láskou. Už tak mi zaplatí, čo to treba a ja odídem. A so mnou vedú aj vaše hriechy. Áno, keby ich už aj iný nevedel. Čo máte na tu? Ja? Ale keď sa vám kýchol? Vám sa kýchlo. Ale kdeže to by mi tak trebal? Vám sa kýchlo. Vy ste kýchli. Ale kdeže vy? A čo sa tu budeme vadiť kvôli kichnutiu? Ešte kichnutie samo o sebe nie je nič neslušné. Vy mňa učiť nemusíte, čo je slušné a čo neslušné. To ja veľmi dobre viem. Ha, ani vy mňa. A nazdávam sa, že neslušnosťou je nadužívať si dobro svojho priateľa. Toľké roky dlh nezaplatí. A ešte písomne upomínať. Ale nie tak zle ako vy mňa. No, vedia, ale počúvajte, neurážajte ma a keď sa páči, môžete ísť. Ha!
Keď zaplatíte svoj dlh, odídem. Tu máte zmenku, pán Funtík, a nech sa páči, choďte. Doplatíte ešte 95 korún a pôjdem. Ja už nedám ani korunu, môžete tu sedieť aj do súdneho dňa. Ako myslíte? Zájdem ja za vašou pani manželkou a o tej budem pýtať. Kde bude, tam bude Adam milšieho srdcáko. Čo ste sa spochabili? Tak, keby sa to dozvedela, je súdny deň na streche. No, počúvajte, pán Funtík, vy ste ale poriadne zlomyselý človek. Vo vás není Funtík zlosti, ale metrák! Kde som tam? Tu máte, nech sa páči. No, vidíte. A chodte. Ale knižku sem. Nech sa páči, najväčší tu pamiat. Ale viete, ako sa hovorí. Kamaráti, buďme a dlhy si platí. Tak sa tu dobre majte. S pánom Bohom. Aby ho, joj, veď, ale ako to takto ďalej pôjde, veď, ja vyjdem na psi 30. Ale tomu všetkému je na vine ten poondiatý šľabikár. Joj, ale keby som ja ho do hrsti dostal, tak ho vyžmíkam ako špongiu. Ďakujem pekne. To sú mi výhľady do budúcnosti. Sprepadený Ignác zo mňa si takto spravil dobrý deň. Ale či by nebola teraz príhodná chvíľa? Je sám, pán Boh pomáhaj. Zase koho si čerti vleču? Slobodno. Dobrý deň. Dobrý deň, pán Kopítko. No, dobrý deň. Čože mi dobrého nesiete? Peniaze, aby sme vošli do poriadku. No, výborne. Len si u nás sadkajte. Tak, no, pekne, veľmi pekne od vás. Veď, ja som vedel, že vy ste poriadny človek, no. Ďakujem. Veľa a peňazí málo. Ono, tých peňazí nikdy nie je dosť. No, ale poďme k veci. Tuto ľala je váš obligátor na 100 korún. 2 roky, úroky. A ako dobrému priateľovi, len 8 vám moc to rátam. To je 116 korún, či je tak? Kde mám to? Kocúra. Nech sa páči. Ďakujem. Veď som ja vedel, že ste vy oveľa statočnejší ako ten Funtík, alebo ten vypánený abecedár, bodajú cigán zuby brúsi, skazu ten zobral. Fú, ja sa tu zadusím, sprepadený Ignác. Jedno je v poriadku, ale zase dostanem na čosi na kartičku. Kartičku? Kartičku. Ale či už alebo nie kakaká, ja už nedám ani halier. Políženie. Ďakujem. Vyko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 k
poviem, príde sa sama. Ako to, kto? Fabiana Klobučková. Moja švagrina. S Bohom. No bo, ešte to mi chýbalo. Aby mi tá do domu prišla, veď keby ju tu moja žena našla, veď to by mi bol... Joj, súdny deň pre pána Jána. Mne sa tu chystá ozaj najkritickejší falbou deň. Čo ďalej takto, keď to pôjde ďalej, veď ja vyjdem na psi 30. Zdá sa mi, že je sám. Nebola by teraz príhodná chvíľa? Prepadený Ignác takto ma uväzí. Je sám poručeno Bohu. Skúsim to. Joj. Na moju hriešnu. Už nie je dobré, ale je zle. A keď je zle, tak je veľmi zle. Čo je zle? Už ide. Už je tu. A kto? No, kto iný? To strašidlo. Ona. Kto? Aká ona? Fabiana Klobučko. Ignác, preboha. Tichšie, nie, že ťa žena pačuje, lebo tá by ma umúčila. Amen. Ináč, počúvaj, choď a zapri dvere a krič, že nie som doma. Už je neskoro. Už je v predsieni. A čo mám ja teraz robiť ináč? Veď sem sa mi pod nohami trati, preboha, rob na čo. Pomáhaj, pintovka terkelice je tvoja. No. Nie, mám. No, niekde by ste sa mali skryť. A kde? Aha, vyskočím vonoblokom do záhrady. Ale deševite, a pozrite sa, vy tam slečná aj pani sú bez sietke, tie, keď vás badajú pri tomto neobyčajnom telocviku, hneď sú tu. Ale čo mám robiť? Vy tak, kde sa mám skryť? Pre Boha živého, porad Ignác. To bude najlepšie. Podstôl? A čo som ja taký bez šverín, že mňa ty pod stôl zaháňaš? Grobian jeden. Jedbám teda. Sadnite si tamto do kresielka a čakajte vzácnu návštevu. Ale chytro, lebo už je tu. Neváhajte. Pod stôl, rýchlo. Lebo už sa blíži. Ignác, veľaj, tam je kto si. Ale ktože by tam bol? Ozaj, jak len ten Šverin. Kaká pána, tu psiholovok. Či si zabudol, že som tu ja? Čít, ticho tam. Trpezlivosť je vzácna cnosť. Počkaj času, ako hus klobásu. No, už klopem. Počkaj chvíľu. Ignáca si budú robiť dobrý deň. Ignác tam, Ignác hen tam, Ignác to dones, Ignác vodu. Ach, fakt prevratený tento svet celý. Bodaj to, keby oni ešte vedeli, ako sa tá noha spotí v tých čižmách. Ja nie to obuť. Nech si to vyskúšajú. Dobre, počkaj. Ach. Čo to tu máme? Majky. No. Aha, hen sedí ten starý hriešnik. Páne Bože, to je strašidlo. Najprv začnem po dobrom. Služobkyňa, dobrý deň prajem. Musím aj ja jej ukázať, že viem, čo je mores.
poníženie, poníženie. Ruky boskáva, milostivá pani. Istý hond. No a rač ti odpustí, že som taká smelá. No, prosím, prosím, slečna. Pekné dámy sú vždy mojím potešením. A s kým mám tú čest? Ale pretvára sa, že ma nepozná. Keď sa mi lepšie pozrú do očí, pán opatrný, možno, že by ste ma nepoznal. Neviem. Nemôžem sa ja rozpamätať, kde by som ja také krásne oči videl. Jedine u našej mačky. Pre Boha, až teraz badám, že to nie je opatrný. Kde som to? V spoločnosti cudzieho muža. Sama a bez ochrany. A s kým, že mám tu radosť? Ha? Ako sa zvolám? A čo žiadame? Ha? Ja som Fabiana Klobučková, modistka a hľadám pána opatrného. Tu sa nemusíte bať. On je tu v tejto izbe. Lotor najprv ma ukrie, potom ma prezradí. No to sa pekná kašavári. Ale veď vy hádam nie ste. Matej opatrný. Áno, ale no ani vás poznať nemôžem. Veď si všetko len dôkladne na mňa prezrite. No, to je čapica pána opatrného. Okuliare pána opatrného. Špinavé. Za to môžem? Aha, fajka pána opatrného. A to sa pozrite. Noviny pána opatrného. A tu sa, aha. Pozrite, páska z novín. A vie vôbec moja pekná holubička čítať? Jaj, povedal mi moja pekná holubička. A zda sa mu pozdávam. Možno, že je ešte slobodný. No, áno. Blahorodý pán Matej opatrný. Edola, ja či som nemal pravdu? Ale sadla nám. No, tak teraz už verím, že musia byť dvaja opatrní. Ja, a koľko? A mnoho je takých neopatrných, ako možno ten, ktorého vyhľadáte. No, ale ten sa však na vás nepodobá, lebo vy, pane, ste taký galantný a nadmieru láskavý a nie ako ten, ktorého tu hľadám, ten na nič hodný opatrný. To máte pravdu, veď on je obyčajný kriklúj skupán. Človeka by z kože zodral a za halier by si dal do kolena vrtať. No veď ja ti dám, či ma ti takto zastávaš. Čím ďalej, tým lepšie. Tak je tak. Ja síce nerada komukoľvek svoje panenské srdce odkrývam, ale vy, pane, ráčite byť taký láskavý a preto, ak dovolíte... Prepáčte, ale viete, ja som vám taký trochu hamblivý. Ale nebojte sa, veď nejde o nič zlého. Ja vám len chcem povedať, čo mám s tým opatrným, ktorého som tu hľadala. Ale nenašla. No ale za to možno. U vás by som našla akúsi ozvenu poľutovania. Slečna Širáčková. Moje panenské srdce je meké. Ako žabia perinka. Keď sa vy rozplačete, rozklebím sa ja. A kto tie slzy postiera? Kto nás smutných poteší? A vy ráčite byť slobodní? Ani vták. Aká šťastná náhoda, lebo viete, ja som tiež slobodná. To neverím. Veď ktože by taký pastrošia za všetko zobral? A čo sa smejete? Ja nič, to len to, že my sme obidvaja ako keby z jednej gardy. Ale vy ste taký furták. Ale viete, nesmieme zabudnúť, že vám chcem povedať tajomstvo. No, jasné, nech sa páči, zakajte si u nás. Toto musíme riešiť. Viete, ja len tak pár slov od srdca k srdcu. Pre
nevrátený svet. Čo by umal vyduriť ešte u tuto posadí? Veď teraz, keby moja žena prišla, kto stratený? To je Lotor. Ešte začne kurizovať a na mňa zabudol. Viete, celá vec sa má tak. Matej opatrný mi svetosvete, a to pred svetkami, prisľúbil, že si ma vezme za ženu. A? No, nedivte sa, veď som vtedy bola ešte mladá a pekná. To neverím. No, ale viete, veď som sa mohla dobre vydať. Pýtal ma aj pán Osúšek. No, ale tomu som dala košom kvôli tomu sprepadenému, opatrnému, ktorý by moje šťastie zhutol. Tomu to nerozumiem. Vieme len jedno, že mala Osúšek. Dala si ho do koša a opatrný jeho zhutol. No to už zase rozumiem, lebo taký lakomec, ako opatrný, ten by je koňa zhutol. Nie len Osúšek. Lotor! Na zdravie. A my tu nie sme sami? Ale áno. Isto, len vonka žobrák asi, počkajte. Čož? Ticho tam vonka, nezdúvaj sa tam. No, prosím. Srkajte si. Viete. A to sa vlieklo vyšeroka s tým opatrným. No, už nám boli aj ohlášky vyšli, aj dátum sobáša stanovený a všetko veselie nachystané. No, a ja, chudobná osoba, som s chystaním všetkej svadby mala náramné výdavky. No, a keď ma ten opatrný zanechal a za ženu nepojal, mala som z toho náramnú škodu. To chápem, veď milá, ktorá o svojho drahého tak dlho bojovala a naraz ho stratí, tak má obrovskú škodu. No, a potom som ho žalovala. Ha, dobre ste urobili, len ho. Ale nič nevyžalovala. A to už prečo? No, lebo opatrný bol vtedy ešte len študentom, a viete, ako sa hovorí. Študentská láska na zajačom chvoste. No, to verím. Lebo so študentom ani čert v kartách nevyhrá. No ale ja som ho predsa prinútila, aby sa so mnou pokonal. A ako náhradu už spomínanej škody som ho donútila vypísať mi úpis na 1000 korún. Na 1000 korún? 1000? Hopci! Na zdravie! Ale veď vám sa kýchlo. Vám sa kýchlo? No nie, ale my tu potom predsa nemôžeme byť sami. Ale to isto, len chasa vonka nejaké fígle stvára, počkajte. Počujte, vy tam dole, pod tým stolom budete už ticho. Vy na nič odnilagani, ticho tam pod tým stolom. No, prosím. No viete. Ale ja som trpezlivo toľké roky čakala a až dnes prostredníctvom svojho švagra Kopítka som spomínanú sumu pýtala. No ale ohromný nechcel o ničom ani počuť a môjho švagra skoro von vyhnal. Veď ja čo som mal iného robiť? Veď ja o ničom neviem. Veď ale či môj švagor bol s môjim úpisom u vás? Tu bol v tejto izbe. No tak teraz už tomu rozumiem. On nebol vlastne u toho opatrného, ktorého sa to vlastne týka. Veď ale ani ten by vám nič nedal. Nič? A prečo? Lebo ten je rád, že môže v teplej izbe pod stolom sedieť. No počkaj ty, Lotor. No veď ale... Čo mám ja teraz hriešná s tým úpisom robiť? Tým čo? Na 1000 korún? Rozdriapať alebo do pece hodiť. Toto už na nič inšie není súce. No dobre, no tak ja vás teda posluchnem, ale keď toho opatrného stretnem, tak ho takto na 1000 kúskov roztrhám. Tak, a dobre urobíte. Ale začnite o dušu, lebo tam je človek najzraniteľnejší. No tak ja vás teda počúvnem.
Ale keď ho raz stretnem, tak mu tie jeho oči skáviš kriabem. Dobre urobíte, len potikšie. Moja žena je strašne žiarlivá. Tak tá hneď je tu a aj oči by vám vyškriabilo. Vaša žena? Mhm. Ale... A ešte moja dcera. Tá je taká zvedavá, že keď vás tu začuje, hneď je tu. A vaša žena a vaša dcera... Ale vy ste predtým povedali, že ste slobodní. Jaj. To som sa pa zastrelil. No nič to. Veď, keď som sám, som svobodný ani vták. No. Tak on už je aj manželom, aj otcom. No, nemám tu viacej čo hľadať. Porúčam sa, pani. A prepáčte mi, že som vás obťažovala. Slečna Širáčková, či Klobúčková. Bolo mi dávny potešení. Tu sme zase všetci svoji. Ja som vedel, že sa to musí podariť. No, to sa mi podarilo ako sliepke vajce. No prosím! Už je nebo čisté, povetre jasné, úpis na 100 kusov rozriabaný, ona preč a pintovka Terkelice domáha sa svojho práva. Mladý pane, a či nespíte? Už prišla tá príhodná chvíľa. Prosím, poníženie, porúčam sa a prajem vám veselú zábavu. Sprepadený Ignác. Ja veď som vedel, že tam volá, kto je. Toto je prekliatý abeceda. Čo mu len poviem, v takomto ohni som ja ešte nikdy nebol. Sprepadený Ignác. Najradšej by som mu... za golier chytil a vyšmaril na ulicu. No ale či môžem? Všetko počul, mohol by mi pri starej zaškvariť. No nič. Na vine som ja. Musím sa prvý ospravedlniť. To no, ako začať. No a ho vodrie sa do domu, aby vystoril všetky tajomstvá. Na zdravie. Ďakujem. A vy tu? A koho hľadáte? Vás, pane. Pod stolom. Račte odpustiť, to je dielo nešťastného Ignáca. No, a mne povedal, že ste odišli do Ameriky. To je také nedorozumenie, viete. To ja som sa presťahoval na druhý koniec mesta do toho nového domu a tam je taká veľká barina pred domom a no, zlomyselní ľudia nazvali to Amerikou. No, a čo ste odo mňa chceli? Nesiem vám svoj dlh aj s úrokami, úctive ďakujúc za vašu zhovievavosť. No, a vy mi nesiete peniaze. Ale to je pekne od vás. No, poďte len, nech sa páči. Sadkajte si u nás, no. Keď ja raz budem mať tvoje peniaze, ja ti takú lekciu nadýpiem. Do smrti nezabudne, počkaj. Aký je zrazu milý, keď počul o peniazoch. No, tak tu som to doniesol. Tých 1000 korún. Aj s úrokami, račte si prepočítať. Ďakujem vám veľmi pekne. Prosím, porúčam sa. Milosrdný pane, račte odpustiť. Chcem vás požiadať o drobnú radu. Ja ti poradím. Kadelak si je z tohto domu. No prosím, ale nemám ja čas na nejaké talapatky. Je to vážna vec. Viete, môj drahý strýko, veľkostatkár Jan Trnový z Trnového,
ráčili umrieť. No a mňa testamentárne urobili univerzálnym dedičom. Vás? Mám to čierne na bielom úradne doručené. Joj, to je pekne. Jo, to vám ja gratulujem, gratulujem. Pánu mi, nože veď si len sadkajte u nás, no tuto ľana. Veď vy ste vždy u nás bývali takým rád videným a dobrým hostom, milým. No. A viete teraz, no nastáva mi nová otázka. A to, že či zostať na dráhe učiteľskej, alebo či ísť do Trnového gazdovať. Jo. Oj, ale to sa predsa vie, že treba ísť do Trnového. Veď pekný kaštie, záhrady, lúky, polia, lesy, veď to je hotový zemský raj. No, ale viete, aj v tom raji bolo by človeku samotnému a preto si vás dovolujem požiadať o ruku vašej dcery Jelenky. Ale no... Pravda, že vďačne pánovny. Už veď, keď sme vám ju chceli dať ako chudobnému učiteľovi, a prečo by sme vám ju nedali teraz ako bohatému veľkostatkárovi? Pravda, že... Len vás chcem poprosiť, len vec. Prosím. To, čo sme tu dneska videli, zažili. To zostane navždy pochované v hrobe zabudnutia. Hej, bravo! No a kdeže sú nám tie naše sukne? Evička! Elenka! Čo je, tu sme. Áno, otecko. Otecko. Pán umný prišiel, no a požiadal nás o ruku našej dcery Elenky. Elenka, ja veľmi dobre viem, že ty si slušne a dobre vychované dievča a vieš, akú úlohu má žena v živote. No, vydať sa. A preto som si dovolil, skôr ako som sa ťa spýtal, no, pristúpiť na túto pánu umnému. No. Stanko! Elenka! Boh vás žehnaj, deti moje! To sa prvú zomlelo, ako nasypali. Prevrátený svet. Už sú všetci v jednom vreci. Dovolte mi, milí hostia, aby som vám teda poďakoval za to, že ste prišli. Dúfam, že ste aj pobavili a kým sa teda rozlúčime, tak vám chcem netradične teda ja predstaviť protagonistov dnešnej hry. Ako prvý Ignác, Nácko, Števko, Boroš. Kúpec Funtík, Janko Palúš. Kopítko, Marek Trenčiansky. Moja žena Evička, Vlastička Slávikova. Moja dcera Elenka, Danielka Maradarsová. Učiteľ umný, Vládko Poliak. Fabiana Klobúčková, Marta Sitárová a 90% úspechu sledovateľka textu Jarka Poliakovská. Mešťan Matej Opatrný, Ivan Sitár. Chceme sa poďakovať aj tým, ktorí nám akýmkoľvek spôsobom pomohli
Edovi Kubincovi za ozvučenie, Jankovi Gombalovi za osvetlenie, Mirkovi Bedicovi za video a v prvom rade, teda bez koho by to nebolo vzniklo, je náš režisér momentálne v dištančnej forme režie, ale my sme to dúfam zvládli aj teda v tejto forme, tak by som to povedal. Izidor Pivarník! A viete na ňo! A dovolte aj mne v mene obecného úradu vám poďakovať za vaše herecké výkony, za váš čas, ktorý strávite pri nacvičovaní, je to veľké, ďakujem. A prajem vám veľa zdravia, šťastia a ešte, aby ste veľa nacvičili takýchto predstavení. Ďakujem. A hlavne o jednom keď hovoríme o tom zdraví, Ujojiteľo, prajeme vám veľa zdravia, nech sa uzdravíte a nech môžete s nimi ďalej nacvičovať. Keďže dnes máme také významné meno Štefana a máme tu aj herca Štefana, tak všetkým Štefanom, ktorí sú prítomní, aj ktorí nie, a hlavne tomuto nášmu, lebo on je aj poslanec nášho zastupiteľstva, prajeme všetko dobré, hlavne veľa zdravia. A nech ťa tí babi počúvajú a tí ich. Ďakujem. Všetkým Štefanom teda na zdravie. A ďakujeme. Ďakujeme.